za 5, Janko! Vítajte pri počúvaní podcastu Deľovací kompas. Volám sa Paul Alalmis. Mojím dnešným hosťom podcastu Deľovací kompas je Svetlana Sitová, špeciálna pedagogička, odborníčka na inkluzívne vzdelávanie a žena, ktorá zasvetila svoju kariéru podporiť deti so špeciálnym výchovno-vzdelávacími potrebami. Svetlana má bohaté skúsenosti z praxe, pôsobila v Centre pre deti a rodiny, v špeciálnych školách, na strednej odbornej škole aj v poradenskom systéme. Vyučovala na Pedagogickej fakulte v Nitre, je autorkou odborných štúdií a držiteľkou oceny Mladý talent poradenstva a finalistka Učiteľa Slovenska. Viedla sekciu inkluzívneho vzdelávania na štátnom pedagogickom ústave, neskôr aj na ministerstve školstva, kde sa podielala na tvorbe plánu obnovy a dnes pracuje na jeho implementácii. Aktuálne pôsobí ako riaditeľka odboru školstva v Podunajských Biskupiciach. V tejto epizóde sa porozprávame o tom, ako vyzerá inklúzia v praxi, čo potrebujú deti, ktoré nezapadajú do štandardného systému a ako môže budovať školstvo, ktoré je spravodlivé, podporné a otvorené pre všetkých. Svetlanka, vítaj v našom krásnom štúdiu, dúfam, že sa budeš cítiť veľmi príjemne. Som veľmi rád, že si našla čas, lebo ten tvoj voľný je veľmi nabitý. Ja ďakujem za pozvanie jednak v krásnom štúdiu a teda jednak, že máš aj ty záujem priniesť do tvojho podcastu práve tému inklúzie, čo nie je až taká sexy téma a o to väčšmi vďaka. Ale je veľmi dôležitá. Je veľmi dôležitá aj na stredné školy, aj na základné školy a týka sa to školstva. Áno, týka sa na všetkých. Týka sa školstva už od materských, cez základné až po tie stredné. Vysoké školy nevynímajúc. Čo ťa privedlo v špeciálnej pedagogike a práci s deťmi so špeciálnymi potrebami? Skús nám niečo porozprávať. Budem teraz taká veľmi osobná, lebo vlastne štandardne vyberáme to smerovanie, že nejaký profil asi na základnej škole. A ja som po základnej škole totálne netušila, čo chcem so životom a ktorým smerom ísť, takže ja som bola presne tým študentom, že tak idem ešte na Gimpel, nech mám tie 4 roky, aby som si rozmyslela. Ale ja som celý život vyrastala vo svete ľudí, ktorí úplne nevidia, vo svete nevidiacich. Moja maminy sestra bola úplne nevidiaca od malička, v podstate od 3 rokov, čiže pre mňa ten svet ľudí s nejakým znevýhodnením bol veľmi prirodzený. Ja som s nimi trávila v podstate celé 2 mesiace, kde sa cvičili vodiaci psi na výcvikoch a bolo to pre mňa tak veľmi a je doteraz prirodzené prostredie, že keď sme prišli na ten Gimpel a ja som si myslela, že dostanem ďalšie 4 roky, aby som si vybrala školu, tak to nebolo úplne tak, lebo sa to strašne rýchlo šuchlo a keď som potom zvažovala, že kam ďalej, tak vlastne moja učiteľka psychológie mi povedala, že podľa nej tá úplne najideálnejšia cesta bude práve špeciálna pedagogika. A mala som na výber tedy Bratislavu a Prešov, to bola jediná špeciálna pedagogika, kde sa teda študovala. A ja som tedy mala nejakú veľmi veľkú potrebu neísť do Bratislavy. Napriek tomu, že tu pôsobím, tak to mesto bolo veľmi nesympatické. Teraz úplne o sebe prezrádzam všetko, že nikto nevie, ale ja som naozaj išla až do Prešova študovať špecku. A bolo to pre mňa to najlepšie životné rozhodnutie, aj keď som už o sebe prezradila toto, tak ja som mali hneď v prvom ročníku v prvom semestri veľmi ťažkú skúšku, lebo nám na praxi sme mali dievčatko, ktoré malo svalovú dystrofiu a ona nám po nejakých 2 mesiacoch, keď sme chodili, tak prišli rodičia a zomrelo to dievčatko. Ale vysoká škola bola perfektná, my mali veľmi automaticky hneď na druhý deň podporu psychológov ako študentky. A vtedy som si uvedomila, že také kľúčové, že buď na tom štúdiu zostanem a bude to pre mňa niečo, čo budem robiť celý život, aj napriek tomu, čo sa udialo, alebo odídem preč a zotrvala som. Takže tie začiatky boli, vieš, ako sa hovorí, že nič sa nedieje náhodou, všetko v živote má nejaký význam, aj tie ťažšie skúšky. A pre mňa to bolo vlastne také nejaké osudové a zároveň veľmi prirodzené. Ty si to mala presne, jak sa hovorí to porekadlo, že ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Neviem, či ľahko na boisku, lebo rozmýšľam, že kto v tom systéme školstva ti povie, že to tam máme jednoduché. Asi nikto. Áno, nadviazal som iba akurát na to, že si vlastne v tom prvom semestri na tej škole mala prípad s dievčatkom, ktorý skončil veľmi nešťastne a tým pádom to mohlo byť pre teba nejaký určitý bod, kedy si povedala, že buď sa postavíš a ideš ďalej, alebo ťa to naozaj nechá na tej zemi. Toto sa u nás aj udialo. Nás nastupovalo na študijný odbor 30, a končilo nás 15, čo je presná polovica. A v tom prvom ročníku to bolo extrémne sito.
Ja doteraz, kdekoľvek sa stretneme na akýchkoľvek fórach, tak vravím, že pre mňa štúdium špeciálnej pedagogiky v Prešove bolo neskutočnou výbavou do praxe. Ja naozaj nemôžem povedať ani jedenkrát, že sa mi stalo, že som prišla a moje prvé pôsobisko bolo Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. A ja som nemala, ako keď vám dneska povedia študenti z vysokej školy, že prídu do praxe a že oni nevedia. To sa mne nestalo. A tá vysoká škola mne dala veľmi veľa odborného know-how, ale dala mi aj ľudského. Čiže áno, že vtedy to bola tá krížovatka, bolo to náročné, ale to mi práve ukázalo, že ak ty máš tam tú podporu, či ako špeckár, alebo ako učiteľ, alebo medzi kolegami, a v tom momente to boli teda tie moje spolužiačky na vysokej škole, tak sme to zvládli, hoc priznávam, že nebolo to úplne jednoduché. Chápem, nečakal som takýto úvod, že by bol až takto inšpiratívny, lebo ty si veľmi inšpiratívna žena a ďakujem Bohu za to, že si ostala ako špeciálny pedagóg, lebo tých je veľmi málo a treba si ich vážiť a ste veľmi nedocenení, čo je veľmi smutné. Väčšinou nebývam dojata na úvodnom hneď úvode v podcaste. Ja ďakujem. Ďakujem veľmi. Ono v globále, som ti skočil, že ono v globále tí špeciálni pedagógovia v tom teréne je to také presne, ako si povedal, že my sme takých tých prvých špeciálnych pedagógov my sme mali od začiatku na špeciálnych školách. Do prúdu bežného školstva sa dostávali veľmi, veľmi pomaly, ale v tomto si myslím, že ako krajina sme urobili také milové kroky dopredu, možno v posledných 15 rokoch, kedy začali pôsobiť v školských podporných tímoch na školách. Ale tie úvody boli také, že fakt, že keď prišiel na nejakú školu školský psychológ alebo špeciálny pedagóg, ja som ešte zažila v tom roku 2010, keď som nastúpila do praxe, že nás ľudia vnímali ako cudzie entity na tých školách, hej? Že čo my chceme, prečo my sme tam, prečo vôbec máme pracovať s ich žiakmi z pozície učiteľov. A dnes už je to naozaj o tom, že keď je ten špeciálny pedagóg na škole alebo psychológ, tak sú všetci radi, lebo majú v nich také tie opory. Ale zároveň tu máme kopec špeciálnych pedagógov a my ich teda zastrešujeme aj v našej Slovenskej únii špeciálnych a inkluzívnych pedagógov, ktorí oni s tým, že majú byť to oporou na školách, tak oni ju tiež niekde potrebujú mať. A to v tom systéme nám vlastne zlyháva, že oni nemajú ani metodickú mnohokrát podporu. A čo sa tej ľudskej týka, tak našťastie zväčšinou je to vedenie škôl, ktoré ich veľmi je im takým tým nápomocným spojencom na škole. Ale áno, sú to silní jedinci v školskom systéme a mnohokrát na nich stojí vzdelávanie množstva detí, nielen tých so špeciálnymi potrebami, ale aj tých, ktorým sa v živote vyskytnú akékoľvek ťažkosti z rôznych dôvodov. V dnešnej dobe je to veľmi nevyhnutné, tá potreba mať naozaj špeciálneho pedagóga na škole a veškerý celkový podporný tím psychológov, hej. Takže to je jasné. Už by som to ani nebral z toho hľadiska, lebo tí učiteľia to kedysi brali, ako ty si to povedal, že nejaká tá entita, že skôr, že čo to je nejaká hospitácia, hej, že kontrola alebo niečo, čo už nefungujeme v tomto štýle. Krásne si to povedala. Chcel by som ťa opýtať, že ktoré pracovné prostredie ti najviac pomohlo pochopiť potreby týchto detí? Či to je škola, alebo poradenstvo, alebo terén? To je ináč veľmi náročná otázka, lebo ja som neskutočne vďačná za to, že som mohla pôsobiť asi v tom poradenskom systéme najdlhšie, ale teda aj na školách, na jednotlivých stupňoch. Paradoxne sa ti priznám, že najviac sa mi otvorili oči v súčasnom pôsobisku, kde som teraz. Že ja som si prešla pozície špeciálnych pedagógov, bola som teda aj na strednej odbornej škole, u nás v Partizánskom, bola som na základnej škole, na špeciálnej škole, v inštitúciách, ktoré akoby centra pre deti a rodiny, čiže nie sú školské. A bola som a pôsobila som a neostala som v kontakte s vysokoškolským prostredím, ale taká tá dennodenná realita toho, že tu ti praskne potrubie, tu ti odstavia plyn, tu nedeť na škole teplo, tu ti dajú vypovedať učitelia. Čiže to dennodenné, ale z pozície, že čo všetko sa na tej škole musí udiať, aby sme vôbec mohli učiť, tak to je paradox teraz v samospráve, teda na pozícii na oddelení školstva v mestskej časti v Bratislave. A veľmi mi to otvorilo oči, pretože ja som sa na celú inklúziu vždy pozerala očami detí. Hej? A ja som
tí, čo ma poznajú, vedia, že v momente, keď niekto začne útočiť na tie naše deti, ktoré majú nejaké špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby, ja tedy prestávam byť milá, príjemná, diplomatická a idem do veľmi ochranárskeho postoja. Toto mám celý život a viem, že a vždy sa snažím teda na to pozrieť aj z pozície učiteľov. Si taká mama inklúzie. Mama všetkých tých detí a keď na nich niekto niečo povie, tak ja veľmi sa musím akože zhlboka aj ovládať, aby som teda bola diplomatická. Najhoršie to bolo, keď som bola štátna tajomníčka, kde bývalý minister Braningol vždy vedel, že ak sa v diskusii niečo začali spomínať deti, tak ja som presne prestávala byť ten diplomat. Ale čiže vždy si to vnímala ich očami. No teraz tým, že akoby som v pozícii toho, že sme zriaďovateľ, máme základné školy, máme materské školy, a ja mám naozaj, že my máme v Biskupiciach, že neskutočný tým riaditeľiek a riaditeľa a to je, že to by som dopriala fakt, že na celé Slovensko má tam takýto tým ľudí, že oni veľmi chcú. A máme tam, že skvelé podporné týmy, ale že mnohí tí učitelia vlastne aj by chceli, ale oni nevedia ako. Čiže keď si sa ma opýtal, že čo mi najviac otvorilo oči, tak práve to, že prvýkrát celé tej mojej etape života kariérnej vnímam až teraz to, že aha, no tak dobre, my tu vytvárame tú podporu deťom, ale to vlastne nepôjde bez toho učiteľa v tej škole. Bez toho, teraz to znie tak, že bežného, hej, obyčajného, ale bez toho učiteľa, ktorý nemá ten špeciálno-pedagogický background a oveľa viac akoby a intenzívnejšie teda sa môj prerod teraz, alebo vôbec akoby to pracovné snaží fokusovať práve na týchto ľudí. Ja naozaj aj s kolegami sme si tú situáciu začali veľmi výrazne uvedomovať. Vytvorili sme Slovenskú úniu špeciálnych inkluzívnych pedagógov. Vstúpili sme do veľkého projektu, kedy tí ľudia tie zmeny vlastne potrebujú chcieť. Hej? A to je to prvé. A teraz hovorím, že my, a beriem to i na seba, lebo aj ja som tom bola, že ja si myslím, alebo z pozície štátnej tajomničky som stále mala pocit, že veď oni to musia pochopiť, veď oni sú učitelia, že prečo by to nechceli. A vy čokoľvek chcete priniesť do toho terénu, do tej praxe, tak my to síce prinesieme, my napíšeme super zákony, super stratégie, super usmernenia, skvelé dokumenty, fakt vyčačkané, obsahovo výborné. Ale preniesť do praxe je úplne niečo iné. Ale hej, ono sa to aj dá, len tí ľudia, my zabudáme na to, že oni prirodzene musia chcieť. Ja ťa tak trošku zastavím, ja som si to celé vypočul a tak som to navnímal, že reálne je rozdiel riadiť niečo z úrovne štátu a riadiť niečo z úrovne samosprávy. No. Takže, a to si pochopila, to si naozaj pochopila a to je to úroveň štátu a úroveň samosprávy, tam sme niekde v tom teréne. Hej, takže to je to pekné a takisto, milí poslucháči, teda milí riaditelia, učitelia z Podunajskej Biskupíc, veľmi vás pochválila pani riaditeľka odboru školstva, takže verím tomu, že to prezdieľate, prehľadkujete, lebo a bolo to veľmi pekné. Oni sú úžasní, sú to skvelí ľudia. Akože, a musím povedať, že bez nich by som to už asi dávno nebola, ako je to taký vzájomne hňací motor a chcieť. A ty si povedala perfektnú vec, ja fakt si dokonca myslím, že by bolo veľmi dobré dať určitú podmienku, že nemôže ísť na rezort niekto na akúkoľvek pozíciu, kým si neprejde samosprávou. Mne to mnoho ľudí, lebo tým, že ja som sa v zásade stala na nejaký čas politicky aktívna, tak to bol opäť akože sled neskutočných náhod a veľmi si to vážim, tú skúsenosť, lebo ty keď chceš meniť veci a aj v tom školstve, tak proste bez toho tá politika nejde. Hej, my si to môžeme dvaja povedať, môžeme si povedať na rôznych fórach, ich kongresoch, ale ty to nevieš zmeniť, kým nemáš politický na to mandát proste, aby si to zmenil. Ak je na politický výtlak mandát a všetko, alebo všetky nápady a všetky veci, ktoré ty povieš, ty nedokážeš presadiť bez politického mandátu. Ja som dala tú podmienku, že dobre, chcete ísť kandidovať do veľkej politiky, ale tu, ja neviem, aspoň 2 roky praxe v malej samospráve. Kľudne aj cez dobre. Aj 4 roky tu. Tie 2 roky sú veľmi malé. Ja som sa 2 roky oťukával. Viem, čo ja ti neviem. Ja mám niekedy pocit, že úplne stačí. A že ťa to tak prefacká, je to strašne byrokratická mašinéria. A ja si hovorím, že wow, že prisahám, že vždy, keď si myslím, že už v tom etape, kedy ma nič neprekvapí, príde nejaké usmernenie, neviem čo a je to
Áno, ty si sedela ako štátna tajomnička, vedela si, že behajú riaditeľom legislatívne zmeny, ktoré sa dokázali meniť za jeden deň, hej? To bolo šialené, to je jasné. Bolo to šialené a tedy si to tak nevnímala, ako to vnímaš dnes, ale okej, však to nie je to o tom teraz, hej, však my tomu absolútne rozumieme, majú to tí riaditeľia ťažké, je to jasné, tie školy to majú ťažké, treba ich viac podporovať, treba viac nahodnotia, treba byť väčšou prioritou, aby to školstvo bolo, toto všetko vieme. Ale ja by som chcel vedieť, lebo predsa len chcem vedieť, že čo je to inklúzia, ako je dôležitá tá inklúzia pre školy, základné, stredné školy, hej. Ako by si ty definovala inkluzívne vzdelávanie v praxi? Inklúzia je vlastne podpora a vytváranie potreby v triedách pre každé jedno dieťa, žiaka, žiačku, študenta, študentku, poslucháča, posluchačku, tak, aby vedelo preukazovať svoje schopnosti, danosti a vedomosti. A teraz to znelo, že hrozne formálne, ale v praxi je to o tom, že ak to dieťa má nejaké špecifika, či už vychádzajúce z autistického spektra, alebo z dyslexie, dysgrafie, z ADHD, každý z nás je iný, aj tá doba je iná a je množstvo dôvodov, prečo tie decká majú oveľa viac špecifické potreby ako kedysi. A je to preto všetkým o dobe, ktorú žijeme. A za to fakt tie decká nemôžu. V akej dobe žijú, v akej dobe sa narodili. A ak to dieťa má vedomosti, intelekt a schopnosti na to, aby niečo dokázalo, ale ten mozog v určitom momente vplyvom aj externých faktorov zvonka, aj vnútorných, mu to neumožňuje prejaviť, tak našou úlohou v tom systéme by malo byť, že mu podáme tie podporné opatrenia. Ja keď som s tým, že v podstate po Slovensku som začala chodiť školiť v roku nejakých 2015, tak som pochopila, že to potrebujem pretaviť do zrozumiteľnej reči a vtedy som neraz používala, že ja nie som nejaký športový náčenec. Nikdy som nebola. Nepoznám veľa športovcov, takže som zobrala Mareka Hamšika. Toho som poznala. A hovorím, že dobre, tak ja ho vnímam, zase ma prosím, nemajte ako lajka, ale akože úspešného futbalistu. Bol? Áno, jasne, veľmi. Zhoda. A že ak by ten Marek Hamšik dostal alergiu na trávu, na trávnatý povrch, hej, a išiel by hrať na, teda vlastne to prírodzený trávnik? Áno. Dobre. Prírodný. Musíš mi pomôcť. Prírodný, hej. Prírodný a umelý, tak? Áno. Dobre. Aby som vieš niečo, že pre posluchačov, ktorí sa vyznajú, áno. Prevedzujem. Zábava. Ale teda, že na prírodný trávnik a má alergiu, tak on môže mať skvelé schopnosti futbalistu, ale ak mu my napríklad nedáme predtým nejakú liečbu, aby sa tá alergia neprejavila, tak on tie svoje schopnosti a danosti nevie preukázať. A to je presne o tých deckách v tom školskom systéme. A celá tá podpora, alebo aj prečo hovoríme o inkluzívnom vzdelávaní, je, lebo ak toto dieťa nevie a my si budeme myslieť, že je to lajdák a že veď dobre, tak on na to nemá, tak necháme ho párkrát prepadnúť, neposúvame to dieťa a to, čo sa nám udeje, že nám mnohokrát a dialo sa to minulosti, oveľa skôr vypadne z toho vzdelávacieho systému a stratili sme mnohokrát šikovných ľudí a mnohokrát tých Marekov Hamšikov v tom školskom systéme vlastne nevieme podporiť a tým pádom nemáme tak veľmi veľa úžasných, talentovaných mladých ľudí, ktorí sú sebavedomí, lebo dostali tú pomocnú ruku a uplatniteľní na trhu práce, lebo to chceme, aby z tých našich škôl vyšli ľudia, ktorí si budú zdravo sebavedomí, ktorí budú vedieť preukázať svoje schopnosti a danosti a na konci dňa sa uplatniť a byť ekonomicky prínosný pre tento štát. Ono sa to nezdá. Inklúzia sa vníma ako niečo, čo je veľmi prohumánne, filozofické, ale nie. Tie najinkluzívnejšie štáty sú ekonomicky najviac prosperujúce, lebo sa vedia postarať o každého jedinca v svojej krajine. Takže v podstate deti veľmi nejakým spôsobom ovplyvňuje úspech týchto detí. Hej. Hlavne to, že nevieme im podať tú pomocnú ruku a nejakým spôsobom ich podporiť. Hej. To pekne aj vysvetlila, ale je to na nás? Je to na nás toto? Je to niečo, čo reálne vieme aj pomôcť? Je to na nás. Je to na nás to spela. Ako kto iný v tých deckách to má urobiť. Mne teda kolegyne vždy hovoria, teraz hovorím o bežných kolegyniach, o pedagógoch a pedagogičkách, ktorí nemajú špeciálne pedagogické vzdelanie, že oni ale predsa nemajú na diplome, že majú pracovať s deťmi, ktoré majú nejaké špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. A ja sa pýtam, a vy máte na tom diplome napísané, že máte pracovať len s deťmi, ktoré sú bežné, intaktné, že každý z nás je v niečom
niečom jedinečný a iný, však preto je ten svet a život veľmi pestrý. Ale je to na nás všetkých. No a teraz, že na nás aj na tých bežných učiteľkách a učiteľoch, pedagógoch, kolegyniach, kolegoch, ja keď som v tom 2010 prišla do praxe, tak vtedy som naozaj že neraz počula, že my nie sme na tú integráciu pripravení, proste nevieme s tými deťmi pracovať. A ja vlastne toto poučúvam i teraz, v roku 2025. Je to už 15 rokov. Zasekali na socializme totálne, sú to neprispôsobivé deti, to je všetko. Toto rozprávajú, lebo dneska už vieme diagnostikovať, vieme urobiť právu diagnostiku tomu dieťaťu, že čo reálne má, čo mu je, ale v tom socializme to bolo, že neexistoval ADHD, autizmus alebo takto, oni to nevedeli definovať, ale je to neprispôsobivé dieťa. Tá diagnostika bola určite iná, ale ako nie je to úplne také, že vtedy boli poradne a riešilo sa väčšinou, ale naozaj to bolo ponímané ako deti, ktoré sú nejakým spôsobom nevychované. Avšak ja tak nejako si vravím, že žijeme v 21. storočí a že aj to školstvo sa niekam posunulo. A tak ako sa zdokonalujú auta, tak by sme asi mali chcieť, aby sa zdokonalovala aj výučba v školách. A že úplne asi by sme nemali očakávať, že aj to prostredie a tá spoločnosť je iná, aj tie nároky na deti sú iné. A naozaj učiť ich spôsobom, akým sa učili naši rodičia, naši starí rodičia, tiež nie je úplne efektívne. Malo by to byť prioritou na úrovni štátu jednoznačne. No len vieš, toto je práve tá otázka, možno, ktorú by sme si mohli položiť všetci, že vlastne podľa mňa úplne 16 rokov byť v praxi nie je až tak dlho za mňa, hej. Ale že 16 rokov je fakt, že vždy počúvam o tom, že ako je vlastne pre všetkých, a teda hovorím politicky, školstvo dôležité. A udeje sa to, že teda voľby nejako dopadnú a to školstvo získa strana, ktorá v rámci tých volieb mala najmenej percent a ktorá nemá rezort financií. A ja nie som žiadny politolog ani nič, ale ak to školstvo, že fakt chceme nadúpať a dať mu prioritu, tak v zásade by som očakávala, že si ho presne zoberie tá strana, ktorá bude mať najväčší výtlak, lebo tým pádom pri presadzovaní tých zmien má aj najväčšiu podporu v parlamente, jedno s druhým, ono sa tak veľmi môžeme tváriť, že sa nás to netýka, tá politika nás školákov, ale bar sa nás veľmi týka. Posluchači moc ani tomu možno aj tejto schéme nerozumejú, že laicky povedané, máš ministerstvo financií, mal by si mať ministerstvo školstva. Ministerstvo financií prerozdeľuje peniaze a malo by to byť prioritou ministerstva financií, aby išlo čo najviac peniazy do školstva. Takže asi takto. Dobre, Svetlánka, sú deti so špeciálnymi potrebami vhodné na štúdium v odbornom školstve? Určite áno. A dokonca myslím si, že na odborných školách máme viac ako na iných, umeleckých alebo možno, že gymnáziách. A keď je pravdu, že nemáme žiadne štatistiky. Centrum vedecko-technických informácií dáva také informácie, že alebo teda máme v globále, že koľko študentov máme aj so špeciálnou výchovnou vzdelávacími potrebami na jednotlivých typoch škôl. Paradox je, že kým napríklad na základných školách sa to vždy v každom roku mení, ale tam máme zhruba okolo 11 až 14% detí so špeciálnou výchovnou vzdelávacími potrebami, tak na tom, teraz hovorím o všetkých stredných školách, tam to klesa na nejakých 7%. Hej? Čiže nám tie decká, oni nie je to, že by vymysleli tie špeciálne výchovno vzdelávacie potreby, ale zväčša je to skôr akoby dôvodom, že už ich tú podporu takú špecifickú nepotrebujú, lebo stredné a zvlášť teda špecificky odborné školy, každá škola má takzvaný profil absolventa. Čiže každá škola si povie, že ten študent, keď od nás odíde, zmaturuje alebo dostane výučný list, tak ovláda nejaké zručnosti, schopnosti a má nejaký balík vedomostí. A oni si vedia povedať, že čo by mohol, aká diagnóza alebo aké špeciálne výchovno vzdelávacie potreby by mohli vlastne akoby zamedziť napríklad tomu profilu absolventa. Čiže môžu si povedať, že v tých príjmačkách samozrejme to dieťa má nárok na to, aby tiež získalo podporu, viac času, tabulky používať a tak ďalej, ale vedia tam vyhodnotiť, že tak tento študent vzhľadom na to, že má nejaké špeciálne výchovno vzdelávacie potreby, že tento odbor by mu úplne nešiel. A teda vieme si naozaj, že mohli mnoho príkladov, ale ja to možno nechcem až tak veľmi úzko profilovať, že na nejakú konkrétnu diagnózu. Dlhé roky tu bola obrovská diskusia medzi odborníkmi, že napríklad decká, ktoré majú poruchy učenia, tak stredné zdravotné školy
dlhodobo ich nechceli prijímať. Faktom je, že oni majú nárok ísť na prijímačky, ale tiež pravdou je, že si vie tá škola zhodnotiť, že či je úplne OK, že keď ten študent alebo študentka, alebo teda budúci žiačka strednej školy si napríklad zamenia pri písaní tá zdravotná sestra nejakú indikáciu pre pacienta. Takže či by to nebolo akoby život možno ohrozujúce, aj keď vždycky dodávam, že na medicínu potom ísť môžu. Hej, takže že to je tá... Ale je to všetko o tom prístupe a o tom pochopení toho dieťaťa. Hej. Ak máme sen a chceme niečím byť a niečím sa stať, môžeme byť čímkoľvek. Naozaj, čímkoľvek môžete byť, čím chcete. Len treba tomu veriť. Veriť, nezdávať sa a zároveň ale vždy je veľmi dôležité kariérové poradenstvo. Že mať svoje sny, ísť za nimi, ale zároveň veľmi akoby seba kriticky zhodnotiť svoje schopnosti a danosti je tiež mimoriadne dôležité. Ani sa úplne nepreceňovať, ale ani sa úplne nepodceňovať samozrejme. A v tomto si myslím, že by sme možno že viac mali dúpať práve na kariérové poradenstvo. Ono pri tých deťkách, ktoré majú nejaké špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby, je dobré, keď to kariérové poradenstvo je ešte podchytené napríklad aj poradenskými centrami. Že tam deťka idú, sú tam kolegovia, ktorí vidia celý ten profil toho človečika, mladého človeka, čiže aj vidia napríklad v rámci toho rozloženia intelektu, že čo sú jeho silné stránky, aj dobre, keď na tom sa stavia. A potom aj spoločne, aj v rámci zájmov hľadajú presne to, že čo im úplne bude vyhovať. Ja z osobného hľadiska a môjho vlastného vnímania, keď som sa stretol s deťmi s špeciálnymi potrebami, tak väčšinou to pre mňa boli naozaj že zručné deti umeleckého smeru, že ja mám pocit, že naozaj by mohli študovať na tých stredných odborných školách a treba ich naozaj podporovať v tom, čo chcú. Ja som pracovala 1 rok ako školská špeciálna v Partizánskom na strednej priemyselnej škole a to bola taká akoby veľmi široká škála študentov a väčšinou teda chalanov a to boli fakt veľmi talentovaní mladí ľudia, ktorí, myslím si, že aj väčšina z nich bude v živote veľmi úspešná a ja si plne súhlasím, že tie decká možno práve tým, že im nejde niekedy až takto povedme to želané školské výkony ako slovenčina, vieš, matematika a jednotky mať od vrchu dolu, tak veľa energie sa potom dáva aj na tie iné oblasti, ktoré im idú na zručnosti a hlavne ono, keď ten mozog, že ti spôsobí to, že ty niečo vieš, ale nevieš to akoby dať napríklad navonok, ako sa mnohokrát deje pri diskách, tak ten mozog si vlastne vytvára iné cestičky. A tým podporuje veľmi kreatívne myslenie. Schopnosť flexibility, čo je dneska, že danosť číslo 1, keď vieš, že celý svet sa mení. Takže áno, tie decká sú brutálne vhodné do tohto súčasného sveta, lebo musia byť veľmi flexibilné. A oni okrem toho, že sú flexibilné, tak sú aj veľmi tolerantné voči iným, lebo tým, že oni majú nejaké ťažkosti, tak sú také akoby z môjho vnímania špeckárky oveľa empatickejšie, vnímavejšie na pocity iných, oveľa akoby viac vedia modifikovať, že niečo mám nastavené, že nejak niečo bude. Viem to zmeniť, lebo mám tam ďalších 5 spolužiakov, ktorí to proste chcú inak a je to v poriadku. Takže ja mám taký príklad zo života, že ja som teda bola na jednej škole, pôsobila základke ešte keď som bola v Partizánskom a boli tam takí štvrtáci, oni od prvého ročníka tam mali jedno diečko, ktoré bolo na vozíčku, bolo imobilné. A do prvej triedy, keď išla, tak bola tam taká, nechcem povedať, že zbúra, ale rodičia boli veľmi nespokojný, asi to správne slovo, lebo mali byť vo vynovenej triede na poschodí. Ale s tým, že tam nastupovalo toto dievčatko, tak oni ich dali na prízemie a rodičia sa hnievali, lebo že to bola nová trieda a moderná a neviem čo. Takže ten úvod bol taký, že tí rodičia toho dievčatka sa nedobre ako keby cítili až tak, hej, že kvôli nej sa zbúri celá trieda, ale ja som potom prišla do tej triedy a oni už boli štvrtáci, to bolo na 1. stupni a chystali koniec školského roka výlet. A to bolo, že perfektné. Oni mali mapy, oni mali presne, že aká tam vedie cesta, oni si obvolávali tých hotelierov, kde mali byť, či tam je prístupná cesta, aby sa tam aj tá ich spolužiačka dostala na vozíku a tam na tom pracoval ten kolektív triedy, hej? Či sa tam barča dostane, že či tá schopnosť, tá danosť tých deciek, ktoré touto výbavou prídu do života, oni už dnes prišli, to sú už v dnešnej dobe v podstate skončili stredné školy,
že budú veľmi, veľmi skvelými ľuďmi a veľa viac empatickejšími. Možno keby ich bolo v spoločnosti viac, tak sa nám to aj lepšie žije. Takže nakoniec jedno malé dievčatko dokázalo spojiť celú triedu, nastaviť nejaké určité pravidlá a prispôsobovania a začali všetci spolu držať, čo je veľmi krásny príbeh. A aj to som chcel povedať, že aj tieto deti vlastne majú možno aj lepšie to kritické myslenie ako bežní ľudia, čo nechcem nikoho nejakým spôsobom uraziť alebo tak. Tak vieš, že aj u nás je napríklad mnoho hercov a herečiek alebo akoby známych spevákov, spevačiek, že ani by sme netušili, že napríklad mali veľmi ťažké poruchy učenia. Ja to teda nerada na nich prezrádzam, že som vždy radšej, že keď to prezradia oni, ale faktom je, že aj by sme sa možno veľmi čudovali. Možno jednu spomeniem za všetkých a ja si veľmi aj vážim, pani herečka Janka Hubinská, možno 5-6 rokov, kedy sme ju oslovili aj na jednu konferenciu, že bola naozaj aj záštitu zobrať za našu konferenciu špeciálnych pedagógov a tam sa vlastne priznala, že ona mala celý život poruchu učenia v charaktere teda čítania, poruchy čítania, dyslexie a veľmi perfektne o tom vždy rozprávala, že ako sa jej ťažko učili texty a že vlastne ona vôbec netušila, že má dyslexiu až pri jej dcére, keď jej to diagnostikovali a jej teda dcera, lebo aj poruchy učenia majú predikciu dedičnosti, tak až vlastne tedy pochopila, že prečo sa aj tie texty, či divadelné, či filmové ťažšie učili. A teda myslím, že je to tak úžasná, eterická, vnímavá, múdra žena, že ti by sme nikto nepovedali, že napríklad to učenie textov asi nebolo pre ňu jednoduché. Dokázala to. Osobností. Ako bez známych, presne dokázali to a presne tak. Ako môžu učitelia odborných predmetov lepšie pracovať s rôznorodou skupinou žiakov? A tak skrátke skúsme. Ono to je veľmi náročné v tom, že tie skupiny detí, študentov na stredných odborných školách sú naozaj, že tie špecifika sú tam už veľmi silno dané, lebo už ten mozog nie je až tak dynamický a flexibilný ako napríklad na základných školách. Ale ako pracovať, určite akoby prvé pravidlo, čo by aj stredné školy potrebovali mať školské podporné týmy. Nie všetkých majú. Ten špeciálny pedagóg na škole vie najlepšie, akoby vie, že teraz, keď má tá škola 20 študentov a každý z tých študentov je iný, tak ten bežný učiteľ dostane nejakú správu, ktorá je v zásade ich uhla pohľadu napísaná úplnou cudzou rečou, lebo sú tam odborné pojmy, diagnostika celá a je prirodzené, že ten človek, ten bežný učiteľ nemusí tomuto rozumieť. Čiže je dobré, keď je tam špeciálny pedagóg, ktorý mu to pretlmočí a povie, čo to dieťa potrebuje. Je ideálne si toho študenta aj zobrať, akoby a spolu si nastaviť aj ten proces. Čiže skôr akoby ten učiteľ potrebuje vedieť, že akú triedu študentov má, akú podporu on im vie dať a úplne najlepšie to vytvára, keď tam mám toho školského špeciálneho pedagóga, ktorý mi poradí. Ak ho nemám, tak by to malo byť tá poradňa alebo poradenské centrum poradenstva a prevencie, ktoré mi povie, že ako. No a možno, že to, čo je výhodou, tak na tých stredných školách tí mladí ľudia si už väčšinou sami vedia vytvárať kompenzácie, to, čo im vyhovuje, ako sa im ľahšie učí. Jasné, že potrebuje aj našu pomocnú ruku odborných zamestnancov a špeckárov, ale aj psychológov. Avšak mali by sme tam byť pre nich a to je asi ten základ, že ak tí ľudia v škole nie sú, tak aj tie decká mnohokrát oveľa viac stápajú na tých stredných aj odborných teda školách. Nemyslíš, Svetlanka, že by to malo byť taký nejaký určitým spôsobom pridaný, povinný predmet v rámci pedagogiky? Súhlasím. Aby už ten kvázi učiteľ bol nejakým spôsobom zaškolený do určitej časti aspoň základnej inklúzii, že? Úplne, tu možno si bol len súhlasiť. Ja som teda pôsobila 2015 až 2020 na pedagogickej fakulte v Nitre, kde som učila aj iných študentov pedagogických rôznych smerov, aj dvojkombinácií, aj druhostupňarov. A oni mali už zakomponovaný povinný predmet, mali povinný predmet voliteľný, čo už hej, je to pondelok. Povinný voliteľný, jasne. Povinne voliteľný, čo už úplne to, že tam prišli vlastne, tak bola sláva. Čiže áno, niektoré fakulty už do toho idú. Možno z môjho pohľadu by to trebalo dať ako štátnicové predmety. Aby tam bola väčšie chcenie aj od tých študentov sa o to zaujímať.
To je to prvé. A to druhé asi odporúčanie, ktoré si myslím, že je nevyhnutné, je a teraz ja sa nikoho nechcem dotknúť, ale že ono bolo hrozne fajn, aby na tých školách učili ľudia z praxe tieto veci. Máme skvelé katedry špeciálnych pedagógií. Naozaj, že klobúk dole aj pred Bratislavskou a klobúk dole pred Prešovskou katedrou špeciálnych pedagógií. Sú tam, že neskutočne akoby moderné, s nadhľadom mysliace vedúce tých katedier a aj vôbec akoby na tých pedagogických fakultách stoja pani dekanky, ktoré sú veľmi, veľmi progresívne a inkluzívne mysliace, ale oni majú, že oni sami na špecke majú tak veľa študentov, že akoby nevedia pokryť. A myslím si, že my keď chceme ako krajina podporovať špecku, tak v prvom rade tie katedry, ktoré tu máme, že 2, tak v prvom rade oni musia byť ako keby výkladnou skriňou a je úplne logicky, že 2 katedry nám neutiahnu všetky pedagogické smery, ktoré my tu máme. A to nepokryje celé Slovensko, to nie je reálne. Takže ja samozrejme ako so všetkým rešpektom máme tu ešte Ružomberok a Nitru. Tie odbory sú tam trošku akoby špecifickejšie, možno, že zamerané, viacej pedagogické ako špeciálne pedagogické, ale máme ich. Avšak za mňa akoby naozaj výkladnou skriňou špeciálnej pedagogiky je katedra špeciálnej pedagogiky tu v Bratislave na Univerzite Komenského a katedra špeciálnych, teda pod vedením pani docentky Terky Harčaríkovej a potom katedra špeciálnej pedagogiky v Prešove pod vedením Janky Kozár-Špartákovej. Teda nie, už tam nie je vedúca katedry, už je prodekankou, ale teda tieto 2 a vieš, že ak oni nemajú reálne podporu tej katedry, tak sa nám kľudne môže stať, že ešte aj tých pár ľudí, ktorých tam máme fakt šikovných, tak nám ich proste zoberie zahraničie. To je čo veľká škoda. OK, povedali sme si, že bolo by riešenie, že by to bol povinný predmet v rámci pedagogiky. Myslím si, že ten tlak, ktorý je teraz vyvíjaný, to aj pomaličky nastaví. Myslíš? Ja si myslím, že áno. Že už nebudeme vedieť nahradiť špeciálnych pedagógov. A budeme ich vedieť nahradiť tým, že to dáme tým pedagógom ako základ. Čo, ja sa vždy, že keď mi je smutno z čohokoľvek, čo sa deje, tak potom si spomeniem na to kvantum ľudí, ktorých máme v teréne. A fakt ich máme, a sú to predovšetkým tá špeciálni pedagógovia, ale je to aj kopec pedagógov, ktorí sú úplne obyčajní, ale sú inkluzívne nastavení. A myslím, že práve vďaka ľuďom v tom našom systéme školstvom bude vždy fungovať, ale len vďaka nim. Je to o ich presvedčení a vždy to tak bude. Tak, dúfajme, že im to vydrží čo najdlhšie, lebo bez nich by to nešlo. Presne tak. Svetlenka, prosím ťa, čo by si odkázala rodičom detí so špeciálnymi potrebami, ktorí zvážujú odbornú školu? V prvom rade nech veria svojim deckám. V druhom rade nech im naozaj nechajú tú možnosť robiť v živote a študovať v živote to, čo chcú. To je to najdôležitejšie. My asi ako spoločnosť taký ten, že všetci by sme chceli, aby všetci chodili na gymnázie. Ale mať v rukách to odborné vzdelanie je dnes totálne nad zlato. A to možno, že je taká prosba ku všetkým rodičom, že aby sa toho nebali, práve naopak, aby tých svojich mladých ľudí doma v tom podporovali a hľadali tú najsprávnejšiu cestu, kde ich decka budú šťastné. Pretože ak budú šťastné, tak ich bude baviť aj to, čo študujú. Ja mám zimomriavky. Povedal si to naozaj nádherne, ja tam mám čo podotknúť. Ja svojom mi chlopí na rúka, naozaj si to krásne povedala. Ďakujem ti veľmi pekne a to je podstata a ten smer, ktorým by som chcel, aby to dával najavo tento podcast a to ti veľmi ďakujem. Aký je tvoj osobný sen alebo vízia pre slovenské školstvo? Ak skrátke by si mi to vedela povedať? Vízia? Ako keby som chcela, že úplne zlietnúť, že naozaj, že kedy by som bola že šťastná, tak keby každé jedno dieťa v škole, v akomkoľvek veku, od materských škôl cez základné, cez stredné školy, odborné školy až po vysoké školy, aby našlo v škole vždy niekoho, komu môže veriť a kto jemu verí, aby v školách sa každé jedno dieťa cítilo prijaté a rešpektované také, aké je. A tretie, aby ľudia, ktorých máme v školách, boli hrdí na to, že sú učiteľmi, špeciálnymi pedagógmi, psychológmi a že pracujú v slovenskom školstve.
A ak sa nám toto, a ja viem, že to je možno všeobecné, ale ak sa nám to teraz podarí, tak sme vyhrali a v zásade vždy všetci môžeme prispieť tou svojou troškou do toho, aby boli o kus bližšie k tomu, že budeme hrdí, že patríme a že sme súčasťou nášho školstva. Krásne, ďakujem. Hlavne, nech sa cítia bezpečne, to je veľmi dôležité tiež. Ja ďakujem moc za pozvanie, Vážik. A ešte sme neskončili. Ešte nie. Ja mám ešte jednu otázku a poslednú na teba. Svetlanka, čo by si chcela, aby si posluchači z dnešného rozhovoru odnesli? Vieš čo, napriek tomu všetkému, čo sa deje, tak dúfam, že si odnesú to, že to školstvo je na tom dobre. V takom tom, že je tvorené ľuďmi a že môže veľa vecí v spoločnosti nefungovať, môžeme mať aj zlé vzťahy, že môže to nefungovať a môže byť veľa negativity aj na sociálnych sieťach a niekedy naozaj aj v tej spoločnosti, ale že tie školy, drvá väčšina proste sú priestorom, kde to funguje a či už nás pozerajú rodičia detí, možno mladí ľudia, ktorí chodia na školy, na stredné odborné školy, alebo kolegovia zo škôl, že to môže fungovať naozaj len vďaka každému jednému z nich. Vrátane tých rodičov, ktorí nás pozerajú, pretože aj oni sú súčasť škôl a že by sme nemali proste hádať flintu do žita nad tým školstvom. Že keď, vieš, to my školáci, keď sa stretneme, tak začneme tak frflať, že koľko tých vecí nefunguje a že koľko vecí je fakt, že strašne zle nastavených. Ale vždy na konci dňa by sme si mali povedať, že čo všetko funguje a byť za to vďačný. Tak toto by som bola rada, keby si odniesli a tak nejak vnímali aj tie naše decká všetky, aj tie, čo majú špeciálnu výchovnú vzdelávacie potreby, aj tie, čo nemajú, aby sme na nich nezabudli vnímať a vedieť o nich to, čo je na nich to dobré, v tom, čo sú silní, v tom, čo je ich taká tá domena, taká tá pozitívna stránka, lebo každé jedno dieťa má množstvo vecí, ktoré na ňom treba ďalej pilovať, ktorých treba podporovať. A my dospeláci by mali byť tí, ktorí im budeme pomáhať hľadať práve to ich lepšie ja a budovať, aby boli z nich naozaj, že sebavedomí a šťastní dospelí ľudia. Ďakujem veľmi pekne. Podporovať tie deti a vnímať a rozprávať sa a stále ich podporovať. To je najdôležitejšie. Ja som ti to iba úplne skrátil. Rozprávať veľmi pekne. Ja by som vedel sa s tebou rozprávať ešte aj ďalšiu hodinu, ale ten čas nám už nevychádza. Ja ti strašne ďakujem, že si našla naozaj čas, že si mohla prísť k nám do tohto krásneho štúdia, že si sa mohla zoznámiť s našim Adamom. To nie je za kamerami a má to celé na starosti. A verím, že ešte príde niekedy čas tomu, že by sme rozoberali ďalej túto tému a stretneme sa zase v tomto štúdiu. Ďakujem ti za tvoj čas, že si mohla prísť a som veľmi rád, že si bola s nami. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie a vôbec akoby za to, že otváraš tej témy školstva. Vážim si to. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že ste si vypočuli Vzdelávací kompas, podcast o školstve, ktorý hľadá svoj smer. Ak vás epizóda zaujala, budeme radi za zdieľanie či spätnú väzbu. Vzdelávanie je spoločná cesta a každý hlas sa počíta. Tešíme sa na vás na budúce. Zostaňte zvedaví, zostaňte s nami.